Ahoj, ahoj. Vítejte na mojom kanáli. Dneska si predstavíme Farmy Simulator 22 mapu Fox Farm. Trošku si predstavíme túto mapu. Tak prvé, čo tu máme, sú polia. Toto políčko. To je tráva, to je naše. To je trojka, 25 je naše. A 17 je naše. Ďalej, čo tu máme. Mizar, pickup, auto. Combine, case. S lištou. Ďalej tu máme traktor, case, Maxum. Ďalej tu máme case Magnum 340, ďalší traktor. Ďalej čo tu máme vo výbave, máme tu vlečku na orbu zeme, sejačku a na rozmetač vápna. Ďalej, na čo som tu ešte zabudol, máme tu ešte takýto malinký bagrík. New Holland. Ďalej, čo tu ešte je naše, sú tieto, neviem, ako sa to volá, je tam tento stroj, presýpa sa tým obilie, to sypiet veľkých, nejak sa to volá, neviem presne, ako sa to volá, prepravníky, tak to je všetko, čo nájdete na tejto mape. Tuto sú sila naše, tie sú pravda, že prázdne. Ďalej čo tu nájdete, je tu, môžeme tu servisovať všetky naše vozy. Ďalej čo tu ešte nájdete tu kercher na umývanie vapku. Čo by som odporúčal na túto veľkú mapu, nájdete to dve veľké, skôr si prenajať veľký kombajn, ako s týmto začať, s týmto malým, vážne sa to neuplatí, trvalo by to veľmi dlho. Ale koho to baví, nech sa páči, môže aj to robiť s týmto kombajnom veľmi dlho. Je to americká mapa, to aj podľa toho všetkého to vidieť. Tie polia sú obrovské, máme tu psíka našeho, pravda, že dajte mu napapať. Tak, jak není hladný. Tak, to je všetko, čo tu nájdete. Čo tu je v tejto mape. Tak toto by bolo tak na predstavenie tejto mapy asi tak všetko. Ešte, čo tu môžem v rýchlosti predstaviť, je nákup vozidiel je tuto. Si predstavíte, keď sme ešte tu hore, tak je to dosť ďaleko. Skutočne výhoda týchto map je v tom, že 17 máte tu dole a tu 25 máte tu hore, takže 25, to je na 25, takže to obrovský ďaleko od sebe. A keď sú ceny polí, som nezisťoval, ale určite budú veľmi drahé, okrem typujem tohoto maličkého, to nebude nejaká veľká cena. Alebo viete čo, zistím to vám ešte, toto sa dá rýchlo zistiť. Tak toto prefrčím. Pozemky. No. Tak. Táto mapa stojí. No, vidíte, aj tak je drahá. No. Takže na ňu nemáme, lebo tam je pridané k tomu veci, takže sú tu mapy extrém drahé. Ale jak som už povedal, v začiatku odporúčam si prenajať veľký kombajn,
s veľkým stintom s veľkou lištou a pôjde to len tak po masle. Výhoda toho, že to zarobíte naspäť, že sa nemusíte bať, že by ste na tom prenajme prerobili. Dobre. Ďakujem, že ste pozerali to video, túto ukážku, predstavenie tejto mapy. Uvidíme sa útorok, kde si z tejto mapy Fox Farm zahráme. Teším sa na vás. Čaute.